Čaute všetci, konečne po mesiaci a pol je tu ďalšie videjko. Dneska to bude len také krátke, len narýchlo som urobil taký unboxing na kolobežku a len také prvé pocity, čo som mal z tej kolobežky. Je to fakt krátke video, lebo som fakt nevedel, čo rozprávať. Sám som bol extrémne mimo z tej kolobežky, bol som bez slov, fakt som nevedel ani čo rozprávať, proste som tú kolobežku len rozdýchaval, že proste ju mám. Takže dúfam, že to chápete a v piatok vyjde už prvé video z roznášania konečne a máte sa určite na čo tešiť. Budú minimálne raz do týždňa vychádzať videá. No takže také základné info. Kolobežka má 2200W motory, dokopy 2400W. Vedia dať aj 3000, ale to je len v píku. Majú krásne aj blinkery, ale taký ten americký typ. Ako vidno to, ale cez deň tak ledva, ale určite lepšie ako nič. Má to aj klakson, ktorý teraz nebudeme skúšať, lebo je večer. Spredu to má takto jedno priame svetlo a dve také bočné, ktoré osvetľujú skôr tu pred kolobežkou to blízke okolia. Toto je skôr také diaľkové. Máme tu hydraulické brzdy, predné aj zadné, kotúčové. Dosť hlavná feature tejto kolobežky je baterka, čo sa dá vybrať. Pre mňa je to dosť veľký deal, lebo bývam v bloku, kde nie je výťah a brať kolobežku, čo má cez 30 kg, je celkom na prd. Lebo nebývam na prvom, druhom poschodí. Takže to je dosť dobré. A tá baterka by sa vraj mala vedieť nabiť za 4 až 6 hodín. Zatiaľ z mojej skúsenosti to bola pravda, ale nemal som ju ešte úplne vybitú. Teraz ju mám prvýkrát, takže uvidíte pri ďalšom videjku. Prvý test kolobežky. Pôjdeme ťažká jak HBD, ty vole, v prvom rade. Má 45 kg. Má také strašne príjemné rozbiehanie. Som si to nastavil na fakt také slabé. A na tom základnom móde prvom na jednom motore to má príjemné. Ale keď už to ide do druhého a tretieho, tak to už je čo povedať, no. Blinker. Myslel som si, že bude fakt horší, ale je úplne v pohode. Myslím si, že ho vidno dosť. Sice je teraz tak zamračené, ale myslím si, že ho vidno tak v pohode. Určite budem používať nohy, predsa len je to bezpečnejšie a skôr si to všimnú vodiči. Tá guma je taká, no vidíte, že som prešiel po prachu a strašne rýchlo sa to tam zachytí tým, že to je guma, ale tak aspoň mám lepší grip. Ten blinker je fakt lepší, než som čakal. Však to uvidíme potom počas tmy. Aj tie svetla. Neviem, či sa mi to zdá, ale táto tu, pravá brzda, predná, je o dosť citlivejšia než tá zadná. Tú zadnú fakt musím stlačiť. A príde mi, že ako keby elektronická brzda ani nefungovala na tej zadnej, na tej prednej. A tej prednej mi príde, že to o mnoho rýchlejšie brzdí. To je normálne vytečené lepidlo. Neviem, či to vidno. A to je normálne, že vytečené lepidlo zo svetla. Čo ti dáva? Inak tá kolobežka, ak mi došla, celé to bolo skondenzované, úplne mokrá bola celá tá kolobežka. Ale toto nebol dobrý nápad dávať dva kľúče na to. Strašne to hrká.
Jo, takže teď máte můj pohled. Jo, vole, nestihl jsem, vole, Tomáše, jak okolo mě přejet. Teď mi přejede Tomáš. Je tu 25. Ale ono jako to, dělá to tu smuhu. Ty když brzdíš, tak ono to dělá tu smuhu brzdovou. Hej? Jo, vypadá to tak, že jo. Tak ďakujem, že ste si pozreli toto videjko. Bolo to síce dosť krátke a narýchlo, ale chcel som vám len dať také moje prvé pocity z tejto kolobežky. Už hneď v piatok vyjde prvé video z roznašania, tak to bude trošku záživnejšie. Tak vám ďakujem za zhliadnutie a vidíme sa v piatok, tak zatiaľ čaute.